Milí uchádzači, keď urobíte správcovské skúšky, tak vo vašej knižnici by nemali chýbať tieto 4 publikácie. Takže si ich teraz prejdeme. Samozrejme, že to je len taký základ. Keď sa budete chcieť venovať viacej konkurznému právu, tak je tých publikácií viac, čo sa vlastne na odbornej príprave aj prejdeme spoločne. Takže začíname tou prvou, taká naša konkurzná biblia všetkých správcov je komentár zákonu o konkurze a reštrukturalizácii od profesora Ďuricu. Je to dokonca teraz 5. vydanie, má myslím, že len 2 mesiace alebo mesiac, takže je to čerstvá publikácia. Ak by ste o ňu mali záujem, viem ju vybaviť aj so zľavou, takže potom ma kľudne môžete kontaktovať. Je to naozaj veľmi rozsiahla kniha, to znamená, že keď náhodou niečo nebudete vedieť, kľudne môžete po nej stiahnuť a tu nájdete častokrát odpovede na to, čo hľadáte. Takže odporúčam. Určite zaobstarať, keď už budete správcovia. Ďalšia je dôležitá, aspoň podľa mňa, kniha od Odloženie fyzických osôb od doktora Jakuba Dzimka. Tam sú vlastne, toto je špecializované naozaj na odloženie. Odloženie budete mať ako správcovia dosť, určite asi viacej ako konkurzov. Tak tu nájdete vlastne všetky rozhodnutia od okresného cez krajský aj najvyšší súd a ešte aj nálezy ústavného súdu sú tu obsiahnuté, takže je to naozaj veľmi dobrá publikácia konkrétne iba na odloženie. Takže odporúčam aj túto knihu si potom zakúpiť. Ďalej tam máme ešte, aby som nezabudla, od pána sudcu Maceka, je to už trošinku staršie vydanie, myslím, že je to rok 2015, ale tiež veľmi dobrá knižka. Týka sa, je to pekne rozdelené na reštrukturalizáciu, na odloženie ešte podľa tej starej právnej úpravy, konkurzy a ešte myslím, že sa dotýka aj zákona konkurze a vyrovnaní, takže ak by ste dostali aj z tejto časti zákona konkurs, tak toto bude veľmi dobrá pomôcka pre vás. Takže odporúčam aj túto knižku. No a naposledy, alebo takéto posledné a dôležité, keď budete mať veľký konkurs, budete odporovať právne úkony, alebo si nebudete vedieť radiť, či odporovať právny úkon. Odporovateľnosť právnych úkonov od docenta Dolného, vynikajúca publikácia, takisto. Sú tam tiež všetky nálezy ústavného súdu, čo sa dotýka odporovateľnosti. Pozerám ešte aj Českej republiky, takže z okresných krajských súdov sú tam rozhodnutia. Takže výborná kniha, odporúčam takisto, keď budete správcovia. Mal by to byť základ vo vašej knižnici správcovskej. Samozrejme, potom sú ešte ďalšie knihy, ako som už vravela. A to už potom na odbornej príprave vám povieme k tomu viacej. Želám pekný deň.